Takže zdravím vás ľudia do našeho nového kanálu, takže chystám prank na svoju ženu. Ten prank bude taký, že kúpil som také čili. Sú dosť štiplavé a dám ich na vidličku, s ktorou bude jesť. Šťava z toho vyšla dobrá. Takže ideme na to. Takto. Takže to bude dosť štiplavé, sa bojím. Takže je to portrét z čili. A idem jej to dať. Práve ide cestoviny s mesom. Takže dúfajme, že to aj pachne. Takže že si na to nepríde. A ostaňte so mnou do konca. Ešte prázdne. To je prank. Čekaj, som ti dal na vidličku. Štipe. Prank. Pak sa dáš. Ženy som ti dal na vidličku. Štipe. A few moments later. Ešte ťa štipe. Takže spravili sme prank. Tak, až tak to palí. Čakaj, mám praskané. Skús ochutnať ešte raz, už si to volala dole toto štiplavé. Ty hodná nebudem. Nemám spať.